Užite si s nimi krásne leto. No a s vami ostatnými sa tešíme na ďalších 500 eur, ktoré rozdáme snáď zajtra, keď to opäť vyjde. Takže super, s Teleránom sa to oplatí? Áno, oplatí sa, takže do Handlovej prajeme krásne ráno, dobré ráno tiež želáme Vrátkovi, Rohoňovi, kapela Iné Café. Má na svete single nový videoklip, aj k tomu sa dostaneme, ale Vrátko, najskôr ťa trošku pootáčame otázkami ako pilota, pretože ty si pilot, školu si robil v 2006, si začal však? 3 roky, to trvalo rôzne. Rôzne. Si teda dopravným pilotom. V ostatnom čase tých leteckých nešťastí je viac než dosť. Mnohí sa venovali tomu, čo sa stalo, a stále venujú tomu, čo sa stalo minulý štvrtok na východe Ukrajiny, kde teda havarovalo lietadlo malajzijskej leteckej spoločnosti. Ty si sa určite mnohokrát ocitol v tiež takých nepekných situáciách vo vzduchu, keď si prelietal nad rôznymi územiami. Ako to vyzerá, keď sa letí s lietadlom nad územím, kde je nejaký konflikt? Keď sa lieta v nebezpečných vodách. Tak. Skrátka. Tak tam sú dve roviny. Prvá rovina je, že keď ti dispečer dá letový plán, že tady môžeš letieť, tak mu dôveruješ a v podstate on to podáva do systému, ktorý má všetky informácie o tom, či tie priestory, kade je trať plánovaná, sú zakázané alebo nie sú zakázané, či sú obmedzené alebo nie sú obmedzené. A keď nie sú obmedzené, tak v podstate my máme legálne právo tady letieť. Záleží od výšky? Záleží, ako je ten priestor obmedzený. Ak je priestor obmedzený napríklad ako v ten deň na Ukrajine, keď zostrelili lietadlo MH17, let číslo MH17, tak ten priestor bol obmedzený iba do výšky 9700 metrov. A to lietadlo letelo zhruba okolo 10 km, nejakých 300-600 metrov nad tou pomyselnou čiarou. Čiže ten priestor, úplne ten horný, bol voľný. Ja tým, že v podstate lietam pre čarterovú spoločnosť, tak nelietam pravidelné linky, stále lietame niekam inám. Evakuovali sme ľudí z Líbie, lietali sme nad Afganistanom smerom do Indie. Lietali sme takisto aj nad Abcházskom, Osetskom a tak ďalej. Lietávali sme proste, keď letíš po svete, tak a chceš povedzme preletieť naozaj, že veľkú časť povedzme z Európy do Ázie, tak pomaly na tých tratiach diaľkových ani není plác, kde by nebol nejaký konflikt. Je tam Sýria, je tam Palestína, teraz v Egypte sa bojuje a tak ďalej. Potom by sa nedalo lietať. A musíš sa niekde počas letu hlásiť, aby ti povedali, že ako chalan sem neľad, je to nebezpečné, vráť sa, otoč sa, neviem, aké sú tie pravidlá. Trať musí vždycky prejsť. Ja som veľký dispečera, takže viem, že nám veľakrát trate neprechádzali, že rôzne priestory vojenské boli aktivované a tak ďalej, tak sa to potom musí oblietať. Ale ako nám na dispečer na papieri, toto je trať, ktorou poletíš, ak tu nahodíme do mašiny, tak vlastne tak sa letí, to je v poriadku. Potom už samozrejme druhá vec je, keď sme napríklad leteli do Líbie, keď ešte Kadafi žil a sa nám strieľalo sprava zľava, išli sme tam práve pre anglický Červený kríž letieť, tak tam bola reálna vojna. Tam proste bolo letisko obsadené, tam nám nikto vedel povedať, či ten plán platí, či ten plán neplatí. Dispečer nám povedal, cháni, lete tam, na vstupnom bode do líbyjského vzdušného priestoru sa spýtate, či môžete letieť. A keď nie, no, tak sa vrátite a minuli ste 7 tón palíva. Takže ono to je tak, keď je vojna, nie je to sranda. Vrátko, aké sú to pocity? Má aj pilot takéhoto lietadla strach? Zažívaš niečo podobné? Bojíš sa o svoj život, o život pasažierov? V podstate ty musíš mať nejaký reflex, ktorý ti vyvolá strach, pretože na základe toho potom vyhodnocuješ tú situáciu a neletíš napríklad do búrkového mraku, lebo frajerov sa hovorí, v letectve sú plné cintoríny. Čiže vlastne búrkové mraky sa napríklad oblietavajú sa napríklad aj miesta, alebo nepristaneš na miesto, kde to je nebezpečné, kde vizuálne alebo proste nejak zo strany riadiaceho počuješ, alebo proste vyhodnocuješ tú situáciu. Áno, strach musí byť, ale zase takisto obmedzený. A najhorší moment, ktorý si zažil, keď hovoríme o strachu? Najhorší moment. Bola taká sranda, že s minimálnym palivom sme sadli až vlastne na druhom alternate. Vlastne prvé letisko pristátie malo byť Tbilisi, tam sa nedalo, bola hmla. Ďalšie pristátie bol Alternate v Azerbajdžane, kde bola ešte väčšia hmla. Deklarovali, že tam úplne iná viditeľnosť. My sme tam prileteli, dvakrát sme boli go-around, čo nebola taká viditeľnosť, že tomu sa niečo snívalo. Ešte nás točil do Malého Kaukazu, doprava. Sme skoro naborali do oného, tak sme točili. My sme si pozerali mapky a kúkali sme vlastne, že máme točiť doľava, nie doprava. Čiže ešte riadci nám zle povedal a potom na minimum fuel sme vlastne pristali do Baku, kde bolo teda pekné počasie a boli sme radi, mali sme 50 kg viac ako pred
tým, keď už by sa vlastne musel deklarovať emergency. Keď počuješ o takýchto leteckých nešťastiach, pretože aj včera havarovalo jedno lietadlo, kde sa teda pilot pokúšal o núdzové pristatie, vyše 50 ľudí na tomto lietadle zahynulo. Ak počuješ o takýchto leteckých nešťastiach, nemáš niekde tam v hlave vzadu takú spätnú kontrolku a povieš si, že ja neviem, ja sa bojím, ja už nepristanem, alebo partnerka ti nepovie, Ježiš Vratko, už s tým prosím ťa prestan, teraz je toho tak veľa, padá to naľavo, napravo, máme 3-ročné dieťa, vykašli sa na to? Tento konkrétny let, čo padol, tá ATR-ka, neviem, ešte musí prebiehať vyšetrovanie, takže za pár dní až budú jasné veci, že prečo vlastne havarovali a tak. Bohužiaľ, letectvo je písané krvou a všetky letecké predpisy sú písané krvou a na základe toho až vznikajú všetky postupy a tak ďalej, ale tam sa stala podľa mňa nejaká štandardná alebo neštandardná chyba. My sme na niečo trénovaní. Samozrejme sme trénovaní na vysadenie motorov, na požiar na palube. Máme postupy, ako riešiť, keď nevidíme, napríklad keď je slabá viditeľnosť, keď sú strihy vetra, keď je nebezpečné počasie. No všetko sú vlastne postupy. Vždycky sme dvaja v tom kokpite, vždycky tam je kapitán, vždy tam môže, keď letí neskúsený druhý pilot, tak tam letí najprv inštruktor, potom keď už druhý pilot je skúsený, už tam letí normálny kapitán, keď je neskúsený kapitán, zase letí v rámci tej posádky skúsený druhý pilot. Keď je dlhá trať, tak sa zdvojujú posádky, čiže ako to letectvo to má ako na to vypracované veci. Ale keď sa stane ľudská chyba... Nie, to skôr išlo o ten pocit, že ako Vratko, mal si ty zostať pri gitare. Či niekedy neprišlo k tomuto? Teraz, keď sme leteli z Cypru do Pisy, tak mali sme núdzové klesanie, bola strata pretlaku, našťastie taká pozvolná. Tak to sú tie veci, keď vypadávajú masky, hej? Tak som povedal Vratko a ideš, maska a ideš dole. Dobre, k tej muzike sa postupne chceme dostať, pretože ty si dal pauzu v lietaní, aby si asi urobil radosť všetkým fanúšikom, pretože vy ste aj začali z Iné kafe, okrem teba sa tam vystriedali všetci, potom si vás fanúšikovia tak trochu vyžiadali naspäť a na ceste je nový album. Dobre to čítam? Správne. Nás fanúšikovia doslova dokopali naspäť. Ja som v 2006 skončil práve kvôli lietaniu. A ľudia to proste nezobrali ako argument. Dali sme im po 2 rokoch, že rozlúčkové 2 koncerty, že teda dobre Čechy, Slovensko a sme mysleli, že nahrali sme DVDčka a povedzme, že bude svatý pokoj. A vôbec nie. Pretože tým, že začal fungovať Facebook a všetky tieto siete a na YouTube sme videli zrazu miliardy komentov na tie s telefónom proste. Tak to išlo a sa nás dokopali naspäť. No, tak my sme pre nich natočili 7. CDčko. Natáčame a práve dnes, ak teda vydá, tak bude svetová premiéra videoklipu. Áno, ten klip sa pomaličky točí, tak trochu. Ty si aj hovoril, že preboha, prečo ma brali len z hora, z dola, čiže nezvyknutí robiť videoklipy? Nie, len kameramani nás vždy berú z boku, vždycky z boku a zo spodu. A tým, že ja nie som taký televízny typ, ako ste vy, tak ja vyzerám z boku zle, takže nemôžu iba spredu, iba takto spredu. Nevhodný typ, to som nechcela povedať o tvojej tvári, nie, podľa mňa ty si fotogenický, ale tak sa volá tá pesnička, ten single a ten videoklip. Je to taká tvoja nejaká osobná výpoveď, si ty nevhodný typ? Rozhodne, určite. Existuje nejaká majoritná spoločnosť, ktorá žije podľa nejakých zažitých schém. A už len tým, že som muzikant, že vlastne nie som žiadny víkend doma. Tým, že som pilot, tak je to ešte horšie, nie som vôbec doma. Už len tým som nevhodný typ. A to kebyže tu začne preberať názory, tak to už... Vieš, ale na druhej strane, akože to sa dá predať, lebo ty ako proste kapitán, to podľa mňa, keď zažiješ, ako sedíš na palube, druhý pilot, že dobre, ako sedíte a druhým pilotom je Vratko Rohon, tak podľa mňa fanúšičky sa odpútajú okamžite v tom lietadle a idú si podpis, nie? Či nefunguje to tak? Akože utečenci z Líbie nejak moc Iné kafe nepoznali a väčšinou letem z zahraničí ani Indovia, čo sme ich vozili. My práve, že sme neletali sme zo Slovenska skoro vôbec, minimálne. Iba keď sme za niekoho zaskočili, občas sa stalo, že tak ako prišli letušky, že tak máš tu faninky, tak po pristáti sa prišli odfotiť, ale minimálne. My sme naozaj spoločnosť, pre ktorú lieta po celej Európe, Ázii, Afrike, ale nie na Slovensku. Budúci rok Iné kafe oslaví 20 rokov. Chystáte nejaké oslavy? Áno. To je šampanské a Bude sa konať nejaký zvláštny prelet? 1.1.2015 vychádza oficiálne nové CDčko a odtedy vlastne pôjde turné počas 3 mesiacov. Plánujeme, že by to turné bolo svetové. Chceme tam asi 8-10 hlavných miest cez Rusko, Ameriku až vlastne túto cestu do Strednú Európu, Belehrad, Varšavu. Takže preletíte celý svet. Budeš ty pilotovať? Nie, na našom vojažeri pôjdeme po zemi. No, ale keď už 20. výročie, že či nechceš urobiť naozaj niečo také, že výnimočné, že znova na blond?
taký nejaký pamätník, že by sme postavili? Áno, nie. Na Blond už nie. Vôbec. Už nie. No nejakú inú punk vec proste urobiť, vymyslieť. Nie, ale napríklad fanúšikovia nás takisto dokopali, respektíve mňa, keďže nelietame zo Slovenska, k také veci, že vlastne chcú za so mnou dodviesť, tak dnes je takisto veľký deň, pretože dneska z Dubnice na Malej Cesničke budem od 4. hodiny, ktorá kamera? 4. hodiny lietať vlastne, ale iba v 300 vlastnými fanúšikmi. Vlastne fanúšikmi. Ale aj nefanúšikmi. To je super, keď sa akože o teba tvoj idol postará. Akože, ako ideš, napíšeš a on ťa potom povozí. Nechcete si spolietať dneska o 4. Ja sa bojím. Že ja nie, však on z neho žiari absolútne akože pokoj. Bratko, veľké teraz ovácie by sme chystali, pretože ten klip je vonku. Nech sa darí klipu, nech sa darí Iné kafe, nech sa darí tomu pripravovanému albumu. Dojdi s ním potom. Ďakujem pekne, ďakujem pekne. A nech sa darí tebe. Nech sa darí tebe proste na všetkých úrovniach, aj doma. Pozdravujeme dcérku, Linduška má 3 roky, tak nech ste zdraví. Super, ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ja prajem všetko dobré. Ďakujeme. No a všetko dobré teraz prajeme aj našej kolegyni Diane. My sme ju totižto poslali rýpať sa v zemi, no. Ako to mám povedať. No, takže šup do záhradky za Diankou. Čau. Čau. Opatrne jemne. Ahojte, dobré ráno. Tak